Predstavujeme vám výnimočné bývanie v dvoch samostatných bytoch, z ktorých každý má podiel na spoločnom pozemku a svoju garáž. Takéto bývanie na vás čaká na Dillongovej ulici v Prešove. Byty ponúkajú nadštandardnú obytnú plochu pre všetkých členov domácnosti, priestor pre relax a množstvo úložného priestoru. Užijete si tu všetky výhody bývania v rodinnom dome, ale s dostupnejšou cenou. Stále ste pritom od centra mesta vzdialení len 10 minút peši a po ruke máte kompletnú občiansku vybavenosť. Byty po čiastočnej rekonštrukcii sú okamžite obývateľné a po ich zariadení, ako napríklad v našich vizualizáciách, si ich môžete začať komfortne naplno užívať. Trávnatý pozemok vám poskytne dostatok priestoru pre relax alebo aj miesto pre vašu záhradku. Auto si pohodlne môžete zaparkovať v garáži s automatickou bránou na diaľkové ovládanie. Bytový dom je napojený na všetky inžinierske siete. O tepelný komfort v bytoch sa postará nový plynový kotol umiestnený v technickej miestnosti, ktorý zabezpečuje distribúciu tepla ako aj ohrev vody. Ak by ste chceli kúpiť nie jeden byt, ale oba, je tu priestor pre výhodnejšiu cenu za celok. Renováciou exteriéru môžete aj tejto nehnuteľnosti aplikovať moderné prevedenie, ktoré človek dnešnej doby očakáva od ideálneho bývania. Ak chcete mať aj vy takto odprezentovaný predaj vašej nehnuteľnosti, neváhajte nás kontaktovať.